500 000 eur na tvojom účte. Blbosť? Realita? Sleduj toto video. Neinvestujem, nemá zmysel si odkladať pár eur, to nemá význam. Nehľadaj výhovorky, ale spôsoby. Jeden z nich ti dnes predstavím. 160 eur mesačne na 40 rokov. Počkaj, nevypínaj to video a dopozeraj to do konca. Rátajme s najhorším možným scenárom, ročným zhodnotením okolo 8%, navkladáš 76 800 eur, hodnota na tvojom účte je viac ako 500 000 eur. Ak si teraz hovoríš, že 160 eur mesačne je pre teba veľa, lebo toľko nezarábaš, OK, tak ak zarábaš 800 eur, odlož si 80 eur mesačne. Navkladáš 38 400 eur a na tvojom účte budeš mať viac ako 220 000 eur. Pri 8% ročne. Čo ak, ale tvoja investícia bude zarábať 10% ročne? Na konci môžeš mať na účte 446 000 eur. 2% ročne z dlhodobého hľadiska znamenajú rozdiel 200 000 eur. Tak čo, žilo by sa lepšie ľuďom na dôchodku? Skús sa opýtať svojich rodičov alebo starých rodičov. Ak sa chceš o investovaní dozvedieť viac, napíš do komentára investovanie a my sa ti ozveme.